Ja si myslím, že tetuje. Tater. Náš kamarát Tater. Odkiaľ by ste Tater? Z Vysokých. Spevák? Je spevák. Je starší ako ja? Áno, lebo ty si mladúčka. Ja skôr to vidím na evergreeny. Bol niekedy kulturista? Áno! Tak to tancoval v tých oni... Inkognito. V pondelok o 20.40 na Jojke.